Preostila pri nich dopadol tento zlatý kokofant elefant. Potom pôjdem hore, ale nepadne to. No, neviem. Som nebol. Normálne som tu hrala, mne zrazu z ničoho nič spadlo kokofantov. Počkajte, zaslúži sa. Normálne som hrala, padlo kokofantov. Som sa povedala, nič spadlo. Zrazu. Bum, padlo. Nič spadlo. Som mal stále lepšie. Som skoro ani nedýchal. To je insane. Ty kokso. Jak mi to mohlo padnúť? Ja neviem. Som jak takto strúl. To som nejak strúl. Som prestal. Šel som takto. Teraz tam vidím kokofanta, ja si ho kúpil. Ale že yes. Som si ho takto prehodil sem. A zrazu sem dojde. A čo to tam je? A zrazu som šiel tam a zrazu mi padlo. A zrazu som zistil, že to je tam. Gorillo watermelon drink. Kúpim si ho a srelním. Ukso. Prvý takýto brain rot, ktorý mi padol. Prvý takýto brain rot padol. Ja normálne padne. Ja neviem, že čo mám robiť teraz. Ničo nič. Som taký šťastný hovado. Kamoško. Ups, trošku zlezli. Vždycky si zatvárajte bejsku, keď hráte a ste trochu AFK, lebo zrazu sa ani to váš server, tak si ju vždycky zatvárajte, lebo když budete AFK, zrazu tam niekto dojde a niekto ti ukradne brainrot. Kľudne aj tvojho najlepšieho. Normálne Teolosovi ukradli Dragon Canyon. On bol len AFK. A mne ukradli Neon... Počkajte. Mne ukradli Gata Sino, Neon Nino. Ešte za Lava Mutation. A som normálne smutný. A to len kvôli tomu, že som mal otvorenú bejsku. Takže vám hovorím pravdu. Teraz ja vás upozorňujem. A vždycky tých najlepších brainrotov si dávajte úplne čo najvyššie. Lebo toto ľahko to ukradne. Ale zhora to je ťažšie. Tedy si máš viacej času ho buchnúť. Chápete? Tento tropa tripa, no tak to som ja ukradol. A tento sa volá Treno Truzo Turbo 3000. No tak ten mi padol teraz. Ja normálne neviem, ale tento brainrot je veľmi dobrý. A to a zároveň nemám ani server lag. Ani som nemal.
skoro nič nepadlo. Takže takto zrazu pôjdem koľko fantov, elefantov. Ja som ho kúpil, odtiaľto som ho dal sem a potom zrazu vidím von, takže čo tam je a nejaký zvuk to bol. Som tam došiel a zrazu to bol ten, čo ho mám bejsť. Normálne to je insane. Prvý prímrod mne padol, ktorý dáva 100 000. Som mega vyhypený teraz. Mám ako 4 brainroty do Fuse ale nebudem to riskovať. Ani to nechcem riskovať, môže vám padnúť mytík. Aj ako secret. Môže vám aj secret padnúť, ale je na to strašne málo šanca. Keby mne padlo, tak ja normálne môžem na celý dobu. Ale jeden deň bude video mega. Také video, že sa to kúpim 4-krát server 2. Myslím ako sa 2-krát túto kúpim. Nie 2 dvojky, ale 4. Takže budem mať secretov. A to bude mega. A jeden deň budem mať Assassin's Creed. To bude mega. Ja som si normálne premenoval meno. What the? 2 zloty, tung sahur? Nejaký rituál? Počkaj, si ich zoberiem. tung sa. Hej. tung sa. Tak chlálo. Strašne bojím o svojich prírodov. Tak celkom teraz to nejde. Ajte. tung sa. Ja dám do stredu a henti ho dám tak. No poď. Ups, sa to nechci. A teraz všetky strany. Čo by sa stalo? To nejaký rituál? Uvidí sa, že či mne nepadne La Grande Combination. To by bolo super. Počkajte, ja napíšem do toto La Grande Combination. La Grande Combination. La Trante. La Grande Combination. La Grande Combination. La Grande Combination. Tam je ďalší koľko fantov, elefantov. To bola tá balerina kapča.
by bolo teraz mega. Kebyže zrazu láva krmil Saturnice. Zrazu. La grande combination. Že La grande combination. Zrazu šikne. A budem vyhypený a zrazu tam je orangutini a nanasini. Ja berem len odkodov a secretov. Len týchto, lebo už mám dobre. Bo mám veľa peňazí. Chcem si ešte viacej zarobiť. O, 1 bilión už mi dali. Táto 3 tripa si na posledný rebill. Ten, kto má 13 rebill, možno dostať 4 tripa. Môže ju vymeniť za sekreta. A fakt, kto chce, no tak ju vymením za sekreta. Kľudne za lava stranu Saturnica, aj keď dáva menej. To je jedno. Bombini, godini. No schválne kúpim a predal. Schválne. Keď vypnem vidno, tak podľa mňa niečo padne. Ja neviem čo, podľa mňa Bombomini così. asi niečo padne granulom kanelom. Podľa mňa asi. Podľa mňa niečo padne Dragon kanelom. Ja teda rýchlo zavolím. Ja aj keď na nič neviem peniaze, takže aj tak by to bolo jedno. La grande combination. Spam 3, 2, 1, and 0. No spam. Look. Lucky. Oh, excited. Шкода. Где эти честные напряжения? То белый. Бомбардиро крокодил. What the hell? Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. What the hell? Они летают. Ты видишь, что картину так это спойлерит. Видите, нормально так кто-то. Los bombardeos. Mateo. Škoda. Kamo, ale toto je insane. Nepadlo. Ten blok, ktorý máš tam záchod za druhým.
Хорошо, нам нужно написать десятку. You have to speak problem. Держи. Я все будем кушать, а я буду. Я это не выявлен с собой. Не хочу такого. Lucky block? Праве тенто. Прецо. Праве. Червений лаки. Lucky block. Не ще купить. No. Ну, так. Что здесь правило, когда же купим я 4 красных. Что здесь правило? Дали лайк отбе, конечно уж. Но на jednom videu nemam like. No ako na jednom mám, ale neviem od koho je. Ale len na jednom. Na ostatných 0. Tak ale to čo je? Chcel som točiť, že ja vidím prírodu. Točil som ho na začiatku, lebo som si vtedy práve len vyrobil kanál. Ale vyšte takýto, že aby ste mi dal free kanálov podporiť. Aby ste mi dali len to. Tak, hneď padne, keď mi pries peniaze týmto. Zrazu odídem a tam bude, že Lucky Block. Ja sa pozriem, a všetky Lucky Block. A mi padne tá najhoršia vec. Jo. Čo by ste spravili, kebyže spravím opening? No aj tak som toľko mám kúpil robotov. Ale zase a odpadnem na záchode. Ale nesranduje. Viete čo spravím, keď sa tu spavne secret? Lebo normálne robím svoj. Keď sa tu spavne secret. O 3, 2, 1, 0. Yes. Na 50 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojde. Ešte nemám robiť tablet.
было смешно. Что ти стане, keď potom... Čo sa mi stalo? Oh my god. To je neuveriteľné. Ja viem chodiť po stole. Hihi. Jupi. Čo sa stalo práve? Počkaj. What? Jak sa mi podarilo? What? Isto? Rozsúvalo? Cinko. Ja si dávam pozor na svoje prejroty. Čo sa stane, keď pôjdem sem hore? A keby, že ideš sem pohnúť svojho prejrota. No, je to prvé. Či by som ešte niečo natočil? Ja neviem. Tak čo, keď je môj syn na blízko, potom mám takto, potom takto, takýto meč. A keď chcete mať môj skin, musíte si ma pridať a si ho kúpiť. Len to bude dosť veľa robuxov stať. Kebyže to stojí 1700 robuxov tento skin. Počkaj, 75 a 250. 30? Neviem. Takže... In 3, 2, 1, go! Squid spawn in 3, 2, 1, and go! A škoda! Upsík. Nie, trošku som niečo spravil. A teraz musím letieť do svojej besty. A som to vedel, že každú sekundu bude môj lucky bot. Hí. Čo by si spravili pre všetkých týchto 4 prejrov? Čo by ste mi dali? Niekedy to úplne dali. Prejro, bude lepší. No. Čakajte. Sú prejrov. Ale to je jeden prejrov, ktorý je lepší než Lava Casatul do Saturnita. Za toho by som to ani príjemný dal. A čo keď mi teraz spadne Lava Casatul Saturnita? Po 3, 2, 1, 0. Počkajte. Musíme počkajte. Ale 30 minút toto video bude trvať.
už bude končiť. Si. Meno je Givevnil 2. Vy si ho môžete zapísať. Givevnil 2. To je moje meno. Keď si ma chcete pridať, môžete si ma pridať. Ja to možno akceptujem, neviem. Možno to akceptujem. Ale musíte mi napísať do komentu. Lucky Block. Oh my gosh. Lena. Jak? Ty kokšo. Tak to mám dneska poriadne. Si ho stojím a tu budem openingovať. Čo bude padne? Orkala musí ja odpadne. On je mega šťastný. Proste jedný z tých dvoch najlepších. Keď mi padne, no tak ja odpadnem normálne. Že ten traktorista, alebo Orkala mi tak ja odpadnem. Ja natočím video, kde ho otvorím. Ale toto video za chvíľu bude končiť. Je to dlhé video. Mega dlhé. Ale ty kokso. Ja som získal. Ja, že to je silná chyba. Ale to je jedno. To je moja sestra. Moja sestra. To nebude ľahké. Ale poriadne nebude. Robiť si to na ceste. Ono video bude mega. Si dneska spravím video. Týmto Lucky Blockom. Normálne otvorím. Ale už sekundy, takže chcem vám povedať, že keď sa vám video páčilo, tak dajte aspoň like. Nepotrebujem subscribe, ale budem rada aj za like. Takže, čo by ste chceli na ďalšie video? Čo by ste chceli, dajte, napíšte do komentára a vám to, a to aj natočí, že iba Night, Stella Brinrod, Krova Garden a také veci. OK. Berete. Tak teda čaute, toto video bolo dneska dobré. Chcem vedieť, že či je to pravda. Čaute.